Deň, dobrý večer pri aktuálnej predpovedi počasia. Dnes popoludní sa začala nad Slovensko od severozápadu nasúvať oblačnosť studeného frontu. Ten je spojený s tlakovou nížou, ktorá sa tiež presúva nad Pobaltie a neskôr nad Ukrajinu. Ďalší oblačný systém bude cez nás od severu postupovať opäť zajtra. To znamená, že sa už dnes v noci začnú aktivizovať zrážky, a to najmä v severných okresoch. Najprv budú dažďové, neskôr zmiešané a postupne sa hranica sneženia zníži do výšky 600 metrov. Teploty sa budú zajtra okolo poludnia pohybovať od 0 do plus 5 stupňov. Popoludní sa ale od severu citeľne ochladí, a to vplyvom natekania studeného arktického vzduchu. Pondelkové kolóny, silný vietor a možnosť tvorby snehových jazykov a poľadovice. To všetko nás čaká v noci a zajtra na cestách, tak jazdite opatrne. Dnešná noc bude oblačná až zamračená a najmä na severe sa na mnohých miestach vyskytne dážď, prehánky, ktoré budú postupne od nadmorskej výšky 600 metrov zmiešané alebo snehové. Do rána sa vzduch ochladí na plus 4 až minus 3 stupne. Pocit chladu bude znásobovať aj vietor. Ten má fúkať od západu až severozápadu rýchlosťou do 35, v nárazoch až do 65 km za hodinu. Na horách bude fúkať silou výchrice. Na západe bude spočiatku oblačno až zamračené s prehánkami od 600 až 700 metrov snehovými. Neskôr sa oblačnosť zmenší a okolo poludnia vystúpi teplota na 3 až 7 stupňov. Na strednom Slovensku má byť tiež spočiatku oblačné až zamračené počasie na mnohých miestach s dažďom alebo prehánkami od 600 metrov s miešanými alebo snehovými. Popoludní sa od severu citeľne ochladí. Predtým vystúpi teplota ešte na mínus 1 až plus 5 stupňov. Na východe sa tiež oblečte teplejšie. Teplota vystúpi na 0 až plus 3 stupne, ale popoludní výrazne klesne. Počasie bude spočiatku oblačné, s dažďom a prehánkami, ktoré budú zmiešané alebo snehové, a to zhruba od nadmorskej výšky 600 metrov. Na horách bude zajtra večerno a na mnohých miestach má snežiť. V nadmorskej výške 1500 metrov budú zhruba minus 3 stupne, ale aj tu sa popoludní ochladí. Bio zostáva na trojke a to je mierna záťaž. V útorok cez deň už má byť iba malá oblačnosť. V stredu a vo štvrtok sa vyskytnú snehové prehánky najmä na severe a východe, inde len ojedinele. V piatok má byť prevažne polojasno, iba na východe treba rátať s lokálnymi snehovými prehánkami. Pozor na silné nočné mrazy, až do mínus 18 stupňov, a to najmä na severe Slovenska. Chladno bude aj cez deň, v útorok vystúpi teplota na mínus 7 až plus 2 stupne, v stredu na mínus 4 až plus 3 stupne, vo štvrtok a v piatok bude od minus 3 do plus 4 stupňov. A pozrime sa aj do Európy. V Madride bude zajtra polojasno a to pri teplote 15 stupňov. V Grécku má prevládať takisto polojasné počasie a oteplí sa na 18 stupňov. V Kodani očakávame zamračenú oblohu a teplota sa bude pohybovať okolo 5 stupňov. V Prahe má byť tiež dostatok oblačnosti a teplota vystúpi na 6 stupňov. V Dubline bude zajtra výdatne pršať a teplota sa vyšplhá na 11 stupňov. A ešte snehové správy. Na Donovaloch je aktuálne 20 až 35 cm snehu. Z ďalších stredísk majú najviac snehu roháče spálená, a to 80 cm, na krahuliach dosahuje výška snehu 30 až 40 cm a lyžovať sa dá aj na Pezinskej babe, kde je od 5 do 30 cm snehu. Litmanová má zhruba 50 cm snehu, ale zaližujete si tam iba cez víkend. No a v Tatranskej Lomnici majú snehu ešte viac, a to až 70 cm. To je počasia všetko. Prežite príjemný večer a dovidenia opäť zajtra.